veľmi srdečne pozdraviť a privítať jednak našich účinkujúcich a takisto aj vás, ktorí ste prijali pozvanie na tento koncert. A tak sa môžeme spoločne akoby opýtať, čo to tu dnes bude, lebo aj z toho obsadenia a z toho celého obsahu, ktorý už prezradzajú kroje našich účinkujúcich, si myslím, že nás čaká niečo veľmi, veľmi pekné. Tak ešte raz všetci srdečne vítajte. Prichádzajú k vám chlapi z obce Pohorela, ktorých zoskupenie ako mužská spievacká skupina nesie názov tej krásnej majestátneho vrchu Kráľova Hoľa. Druhé zoskupenie, ktoré vidíte tam, máme svoje meno, sme Pohronci. Vaša strana zastupuje Pohorelských chlopov. Chcem sa opýtať, ako dlho už fungujete v tomto zoskupení? Tak sme vlastne mužská spevacká skupina Kráľova Hoľa z Pohorelej, ale volajú nás aj Pohorelskí chlopi. A fungujeme v tejto zostave nejakých 12 rokov, ale v Pohorelej sa spieva od nepamäti. A táto partia pôsobí po niektorí už aj 40-50 rokov spievajú chlapi. Mali sme možnosť koncertovať na rôznych miestach s rôznymi telesami, ako napríklad so symfonickým orchestrom Slovenského rozhlasu. Účinkovali sme na Pohode, na všetkých festivaloch slovenských, včetne východnej. Ide prostredníctvom vás na tú mladšiu generáciu? Tak v súčasnosti je to tak, že áno, folklór bol základom pre prežitie ľudí v minulosti, pretože piesne, ktoré sa vytvárali, im pomáhali prežiť v tých ťažkých dobách. V každej jednej piesni je ukrytá hlboká myšlienka a používali sa tie hlboké myšlienky pri rôznych príležitostiach, podľa toho, či to boli ročné zvyky, alebo to boli svadby, krštenia a podobne. V dnešnej dobe máme samozrejme my starší za úlohu primieť k tomu mladšiu generáciu, aby oni vedeli, ako to prežívali naši starí rodičia, ako si to pamätáme my od nich z ich rozprávania. Pretože mladí ľudia už nemajú sa v podstate ani s kým porozprávať o týchto tradíciách, ako to naozaj v skutočnosti bolo. A preto je dobre, keď mladí ľudia
sa stretávajú s tými staršími a prijímajú od nich tú múdrosť, ktorú sme zdedili aj my od svojich starých rodičov a rodičov. Vážené dámy, vážení páni, ja by som chcel v prvom rade poďakovať vám za veľmi krásny, naozaj zážitok, nie len po tej interpretačnej, ale aj po tej obsahovej stránke. Chceli sme poďakovať vám za všetky tie rímše a prajeme vám takisto ničím nerušené, požehnané vianočné sviatky. Veronika, ďakujeme. Tak si spoločne zaželajme pre nás všetkých a pre rodinných príslušníkov pokojné a ničím nerušené, pretože v Prešove ich nebudú mať, a požehnané vianočné sviatky. Adventnú nedeľu sme strávili v priestoroch rímskokatolického kostola v Liptovskom Hrádku. Účinkujúcim z Hore Hronia ďakujeme. Pre televíziu Liptovský Hrádok, Kristina Tilková.